saténové a taftové stuhy. Stačí malý detail a celý projekt zrazu vyzerá úplne inak. A presne tým detailom sú často stuhy. V textilnej galantérii Levík nájdeš saténové aj taftové stuhy v rôznych šírkach a farbách, od jemných úzkých až po výrazné široké, ktoré okamžite pritiahnu tvoju pozornosť. Saténové stuhy sú hladké, lesklé a pôsobia elegantne. Sú ideálne na slávnostné balenie darčekov, svadobné dekorácie, mašle, výzdobu aj kreatívne projekty, kde chceš jemnosť a lesk. Taftové stuhy majú pevnejšiu štruktúru a matnejší vzhľad. Krásne držia tvar, takže sú skvelé na dekorácie, vence, aranžmány alebo tam, kde potrebuješ, aby mašla ostala presne taká, ako si ju uviažeš. Rôzne šírky ti dávajú slobodu tvoriť, od drobných detailov až po výrazné doplnky. A vďaka širokej farebnej palete si vždy vyberieš presne to, čo ladí s tvojim projektom. Ak chceš dodať svojim výtvorom štýl, farbu a osobitosť, saténové aj taftové stuhy nájdeš v textilnej galantérii, v predajni aj online na www.levik.sk.